Hokejové Slovensko potrebuje víťazstvo, najlepšie za 3 body. Slovenský hokejový tím potrebuje výsledkový, výkonnostný, ale aj psychologický reštart. Ken Andre Olimp, jeden z legionárov v norskom drese, a jeho brat Matis, veľmi kreatívny hráč, teraz vymyslel prihrávku Kenovi Andrému Olimbovi. Dôležitosť na zaútočenie má Tatar. Vo formácii s Miklíkom a Mikušom takto zložený útok pomohol k zisku strieborných medailí pred 2 rokmi v Helsinkách. Prajme aj týmto chlapcom, aby nadviazali na svoje perfektné pôsobenie. Gól! A nadväzuje gólom Tomáš Tatar, ktorý sa gólovo prebúdza na týchto majstrovstvách. Uplynulo len 66 sekúnd zo zápasu proti Norsku a vyhrávame 1-0. Veľmi dobrý začiatok. A len dúfame, že hráčom tento gól pomôže. Vieme, ako dokáže byť dôležitý takto rýchlo strelený gól po tak neúspešných stretnutiach. Strela, skôr prihrávka, a Tomáš ani nevedel v tomto prípade, lebo nemal dokonalý prehľad o celej situácii, ale prihrávka, skvelá prihrávka mu našla čepel a ešte dôležitejšie, Puk si našiel miesto v norskej bránke. Ale Martin Revaj stratil puk v strednom pásme. Laco vyrazil ten puk iba pred seba a v zápätí strieľal Stene. Skokan sa hádzal do jeho strely. Bonzaksen nevymýšľal nič prevratné. Stene preniká popri mantinely. Pred brankou je Röst, ale dokázal ho zblokovať Valách. Ešte Stene získal puk a je vyrovnané. Bonzaksenová strela končí v našej sieti, takže 1-1. Nóri dokázali pomerne rýchlo odpovedať na vedúci gól Tomáša Tatara. Veľmi dlho sa hralo bez prerušenia. Takmer celé naše mužstvo sa vystredalo na ľade, všetky peťky. Videli sme, že táto naša štvrtá formácia dala dostatok priestoru, hlavne tomu hráčovi na modrej čiare. Ale bola to aj otázka šťastia, že takto slabo nastrelený puk, teraz to uvidíme znovu, slabo nastrelený puk. A tečoval Juraj Valach. Mikuš, dostáva sa k bližšej bránke, Juraj Mikuš, gól! Nádherný Mikušov gól! Tak to bola hokejová paráda, Juraj, klobúk dolu. Druhý gól tohto hráča na majstrovstvách sveta v jeho kariére. Teraz využil to, že ako pravák si to krásne natiahol Laugena a už mu ostalo len tá zdanlivo jednoduchá, ale dosť zložitá úloha počkať si, natiahnuť na ten správny okamih, keď už mal odkrytú bránku. Ideme, ako veľa priestoru mu nechali norskí hráči. Medzi štyroch si to namieril. A pre praváka je toto ideálna situácia, kde naznačí strelu a brankár má veľmi ťažké, lebo nevie, či naozaj vystrelí z jazdy v tomto prípade, aj keď tam bolo niekoľko hráčov okolí bránkoviska. Revaj si predĺžil striedanie, ale určite mu to nikto nebude v tejto situácii zazlievať. Vyrazil dopredu, aby podporil útok. Teraz sa musíme brániť. Je tam Ken Andre Olimp, pri ňom Ďaloga. Nevypustil súboj, ale v zápätí spätná prihrávka našla Mortena Oska a je opäť vyrovnané. Druhýkrát v tomto zápase Nóri dokázali odpovedať na náš vedúci gól. No, sa potvrdilo, aké je šťastie vrtkavé. Obrovská šanca Míra Šatana. Chýbalo na 10 cm do strany, keby puk smeroval. Hneď drobná chybička v našom obrannom pásme. Olimpovci ukázali, akí sú nebezpeční. Ken Andre našiel Mortena Oska, ktorý si už stihol vymeniť miesto s Bastiansenom a z tejto pozície golmana viniť nikto nebude. Ale Osk tam bol voľný. Schröder. Prenechal Matisovi, Olimbovi, páli holu, zámorská dorážka zlikvidovaná Lacom. Veľké šťastie pre náš tým, že Trik mal túto dorážku na backendovú stranu. Presne tak, tento skúsený obranca
To netrafil úplne ideálne, ale tak tento zákrok. Nevideli sme to úplne dokonale, ale čepelou brankárskej hokejky takto zakročiť. Tak tento zákrok určite obletí celý svet. Ken-André Olimp. Nalepil sa na neho David Skokán, ale Ken-André Olimp prenikol do pásma s pomocou Martinsena. Valachpuk nevyhodil. Prichádza zakončenie triga. Bol tam ešte pokus o teč. Veľmi nebezpečná situácia pri našej bránke. Ken-André Olimp. Po trigovej strele Morten Osk mohol skórovať druhýkrát v stretnutí. Ale pozor si musíme dať teraz na Rojmarka, ktorý ide sám na Jana Laca. Výborný Laco a aj Ivan Švarný, ktorý robil čo mohol, aby mu znepríjemnil strelecký život. Ale v našej presilovke takto púšťať do norov, do nájazdov, to by sa stávať nemalo. Už len záverečná štvrťminútka. Tatar kombinuje s Revajom. Jeho krížna prihrávka. Balachová delovka. Revajová dorážka. Výborný Haugen. Ešte raz pozrime sa na Revajovú dorážku. Tak to bola žrtka. To nebola Haugenová práca v žiadnom prípade. Marinčín vrátil Naďovi. Naďko! Naď prestrelil Haugena. Centimetre, ktoré hrali v prospech norského gólmana pred pár sekundami. Tento raz Laco Naď svojím tretím gólom na šampionáte naklonil v náš prospech. Vyhrávame 3-2. Pripalili sme Nórom gólik do šatne. Toto sú tie strely, ktoré som spomínal cez obráncu. Švihom, zápestím, netreba veľa priestoru. Prihráv brankár nevidí v týchto prípadoch nič. A keď ide tá strela ešte hore, pod hornú žrčku, ako v tomto prípade, kde je len voľné miesto, len tam. Ukazuje sa, že naozaj pri všetkom podstatnom na ľade je Mats Strik. Tentoraz on zaclonil norskému golmanovi strelu nášho znovu obroneného kanoniera a pochvala aj od Vlada Orsága. Naď sa dostáva do streleckej pozície, 4-2. Druhý dvojgólový zápis Ladislava Naďa na týchto majstrovstvách. Krásny backhand, ktorým skóroval v 48. minúte. Odskakujeme Nórom na 2 góly. Každý gól je dôležitý. Tak ako sme spomínali, veľmi dôležitý gól Laca Naďa pred koncom druhej tretiny na 3-2. O dôležitosti tohto gólu nemusíme ani pochybovať a polemizovať. Videli sme kúp bezpečí Jankovej Lapačky, okamžite rozohrávka na 2 prihrávky do útočného pásma, strela backhandom, veľmi ťažká pre brankára, ale sme veľmi radi, že si našla cestu do horného rohu. Tatar, Miklík to skúsil z backhandu a je to 5-2. Miklíkov gólík, tak to sú veľké chyby Haugena. Vyhrávame 5-2. Trojgólový rozdiel. A nech robí chyby aj naďalej. Ešte je dostatok priestoru. Prekvapivý gól. Líšiackosť v podaní Miklíka, kde chvíľku ani sám nevedel, kde puk skončil. Až radosť spoluhráčov a objavený puk v Haugenovej bránke ho presvedčil, že áno, je strelec gólu. 2 naše backhandy zaskočili Haugena, kým ten Naďov bol naozaj exportný. Tak tento Miklíkov bol taký lišiacký, zrejme skôr prihrával, ale čo robil, to už nie je dôležité, ale ako ten puk prešiel. Malinký trojuholník voľného miesta. Druhýkrát za sebou sme nastúpili proti súperovi, ktorý hral 2 zápasy po sebe. Tým proti Francúzom to úspešné nebolo. Slovensko má na konte prvé víťazstvo na majstrovstvách sveta v Bielorusku. Nastrieľali sme súperovi 5 gólov.